Pekný dobrý deň vám želám. Po tých mojich podcastoch o množstve bytiek a spústy mien a rôznych čísel by som vám chcel dneska povedať niečo o každodennom živote antického Gréka. Už niečo o tom viete, keď si spomeniete na moje minulé podcasty, napríklad o dobe homerskej alebo archaickej, o Sparte aj Aténach. Ale dnes by som sa chcel tomu venovať trošku podrobnejšie, alebo tak nejak plastickejšie. Už viete, že napriek tomu, že antika je v podstate civilizáciou mestskou, život sa odohráva hlavne v mestách, väčšina obyvateľ starovekého a vtedajšieho Grécka bola poľnohospodármi. Každý polis totiž sa skladal nielen z toho mesta, grécky Asti, ale aj do neho patrila aj poľnohospodárska krajina, Chórá, kde boli dediny, Komé. A tie dediny proste s tými astami, to znamená s tými mestami, potom tvorili jeden veľký celok. Znamená, mesto nebolo iba mesto, domy a ten mestský život, jak si predstavujeme my dneska, ale to mesto obsahovalo aj kus poľnohospodárskej krajiny a dediny tam existujúce. Základom vôbec antického hospodárstva bolo obrábanie pôdy, to znamená poľnohospodárstvo. Však viete, to som vám už rozprával pri Aténach, že iba vlastník pôdy mohol byť plnoprávnym mestským občanom. A už som vám takisto povedal dávno, že Grécko tou úrodnou pôdou príliš neoplývalo. Že úrodná pôda je zhruba 20% celkového povrchu Grécka. To bolo a trvá to i dodnes. Jej nedostatok, stenochória, bol jedným z hlavných dôvodov gréckej kolonizácie. Aj to už som vám už dávnejšie spomínal. Naviac je táto pôda dosť neúrodná. Tenká ornica, to znamená, ten humus nie je veľmi hlboký, obsahuje veľa kameňov, ešte naviac v tom hornatom prostredí Grécka často erodovala. Preto boli napríklad políčka už od tých najstarších čias terasovite upravované, aby proste sa to nesviezlo dolu do údolí, tak terasy tam boli fakt vážne od praveku. A boli často hnojené iba buď zaorávaním buriny, alebo už sa objavovali aj zvieracie a odpustia aj ľudské výkaly ako hnojivo. Ale je to jasné, že proste v takýchto podmienkach poľnohospodárstva tak to bola ťažká práca. Trpezlivá, neskutočne dlhá, ťažká práca. A keď si k tomu ešte pridáte nízke zrážky, tak ste museli tú pôdu častokrát zavlažovať. No a už som vám to spomínal, v 7. a 6. storočí bolo tak zrážkové minimum nazvané M11. No viete, proste venovať sa poľnohospodárstvu v antickom Grécku žiaden med. Ale bol to základ toho hospodárstva. Solón, pretože sa obával tej erózie tých svahov, tak zakazoval obrábanie strmých svahov. Vidíte, už vtedy vedeli, ako na to. A Pesistratos tam prikazoval pestovanie viniča, to nevadí na tom strmom svahu, a hlavne olivovníkov, alebo olivy, ale teda presnejšie olivovníky tú pôdu ako keby držali pokope. A to už som vám spomínal takisto. Vôbec tá kamenistá pôda bol veľký problém. A Aristoteles v svojej práci nazvanej Aténska ústava spomína vraj takúto príhodu. Vraj Pesistratos raz chodil po tom vidieku a videl ťažko pracujúceho roľníka, jak sa o tú pôdu stará. Tak trošinku drso sa ho opýtal, že koľko mu tá pôda vynáša. A on vraj na to odpovedal,
samé, ja poviem to po česky, nebo to mám jako citát v češtině, samé potíže a žalosti. A i z těch potíží a žalostí by měl Pezistrátos dostat desátek. V ráj Pezistrátos sa potešil tejto úprimnej odpovědi a prostě tomu dotyčnému člověku dal tu možnosť neplatiť dane. No, ale ono, skôr je to iba príbeh, ale asi ťažko sa to stalo. Viete, že opis poľnohospodárskych prací už písal, a teda proste spomínal Homér, ale hlavne Hesiodos. To už vám takisto spomínal. Iba vám spomínam ten epos Hesioda, Erga kaj Hemeraj, práce a dni. Hlavne z toho dôvodu, že Hesiodos tam spomína niečo ako také kalendár poľnohospodárskych prác, kedy sa má začať s poľnohospodárstvom. Spomínal tam nešťastné aj šťastné dni, čo kedy robiť a potom, jak sa k tomu správať. Napríklad napísal tam, že začať orať by ste mali skoro na jar a potom ešte raz, dvakrát teda, aj v lete, a nebudete potom sklamaní. Mali by ste sa vyhýbať 5. dňom. No keď si spomeníte, že to je piatok, tak si spomeňte tú našu taký zvyk, že piatok 13. Tak to nie. 5. dne nie sú pre Hesioda nejako šťastné a sú zradné. A napísal tam ešte jednu krásnu vetičku, pre mňa celkom fajn. Týka sa toho najdlhšieho dňa v roku, deň slnovratu. 20. deň 6. mesiaca sa narodí skúmavý chlapec, ktorý bude mať na všetko šikovný rozum. A proze prvým, čo vôbec chránil poľnohospodárstvo, bol ďalší autor Xenofón. Ten napísal krásne dielo o prosperujúcej domácnosti. Oikonomikos. A ak dovolíte, tak zasa trošku budem citovať. Zem, ktorá je bohyňou, učí ľudí spravodlivosti. Pochopiteľne len tých, ktorí na to majú vlohy. Spravodlivo a štedro sa odpláca tým, ktorí s ňou dobre zaobchádzajú. Ďalší citát. Rolníctvo tela skrášľuje a utužuje v zdraví. Dušu zaťažuje problémami len v najmenšej miere. Práca na poli pozbudzuje ľudí k pestovaniu fyzickej sily. A rolníctvo je zdrojom najkrajšieho, najlepšieho a najpríjemnejšieho života. Cvičí človeka v odolnosti, sebaovládaní, v umení viesť domácnosť, je matkou a živiteľom všetkých ostatných umení. No, aby som s tým aj trošku súhlasil. O politických i ekonomických aspektoch života poľnohospodárov som vám tiež už hovoril v minulých podcastoch. Ale ak dovolíte, tak predsa len trošku konkrétnejšie. Ako už spomínal ten Hesiodos a písal o tom aj Xenofón, každý poľnohospodár sa riadil ročnými obdobiami. Poľnohospodársky rok podľa Xenofónta začínal na jar, apríl až jún. Ale už začiatkom marca, hovorí, keď začína pršať, bolo by dobré, aby sa zaorala burina, čo by hnojilo. Znamená to, čo rastlo na políčku a nebolo to priamo to, čomu ste sa chceli venovať ako svojej úrode, tak zaorajte to a budete mať proste trošku hnojivo. V apríli už začína žatva. Žalo sa zásadne kosákmi, takmer nikdy nekosami. A obilie sa mlátilo pomocou chodiaceho dobytka na takých veľkých kruhoch. No a previevalo sa potom vetrom. Ten mláťací dobytok musel mať na púse, nebo to poviem na tlame, náhubky. A potom tie vymlátené plevy slúžili na jeho krmenie, prípadne sa dávali ako súčasť do stavebnej hmoty, do stavebných hmot ako takých. Spomeňte si na písmo sväté a máte tam veršik nezaviažeš mláťacemu dobytku tlamu. No a to Gréci robili. Strediská sa pálili, zaohrávali druhou orbou. V rámci toho, alebo v čase toho letného slnovratu.
v lete, to znamená v čase júl až september, panovali velikánske horúčavy. Málo pršalo, bolo nutné zavlažovať v Grécku. No už som vám spomínal, dažďové srážky sú veľmi malé. No a ak sa pršalo, ak teda potom pršalo, sialo sa až začiatkom jesene v októbri. Znamená, čakali sme na dážď, aby sme mohli siať. Xenofón spomína, že siať sa mohlo po celý rok okrem leta. Podľa toho, či prší. A v jeseni, to je október až december, začína vinobranie. Asi to je to veľmi obľúbená činnosť, pretože je to spojené s výrobou vína. V zime, ktorá začína koncom decembra, a zima je v Grécku hlavne január až marec, sa oberalo a oberali olivy a drvili sa medzi dvomi kameňmi. Vtedy bolo možné sadiť aj strukoviny, napríklad hrach a boby. Prerezávali sa ovocné stromy aj vinič. Hlavným poľnohospodárskym nástrojom vôbec po všetky tieto práce, čo som teraz spomínal, bola motika. Alebo už od praveku, od doby bronzovej, radlo. To znamená taký primitívny pluh, ťahaný voľmi. A to radlo pôdu neobracalo, iba ju rozrývalo. Vzniknuté hrudy sa potom rozbíjali palicou a, jak už som spomínal, buď sa to hnojilo tou burinou, alebo výkalmi, jak zvieracími, tak ľudskými. Aby si to pole obrábané aspoň trošku odpočinulo, tak sa veľmi často nechávalo rok, niekedy aj 2, ležať ľadom. Alebo sa zasadili tie strukoviny. No v podstate, keď to tak spomeniem, tak sa obrábalo to pole iba raz za 2 roky. Volalo sa to úhorové poľnohospodárstvo. Xenofón spomína aj starostlivosť o stromy. Opisuje vrúbľovanie, to znamená štepenie olivovníkov. Inak by vraj rodili iba divé plody a zberu hrozna. Píše, že priemerný výnos aténskeho kléru, sú kňazi, to je prídel pôdy, bol asi 180 hektolitrov obilia. A to by už mohlo uživiť 2 rodiny. Ak sa uvádza, že napríklad Zelgitaj, to som spomínal v čase, keď som rozprával o antickom a klasickom Grécku a Atenách, mali minimálne vynosiť 200 medibnov obilia, tak by to zodpovedalo zhruba 105 hektolitrov a výmene asi 30 hektárov. Prežitiu jednej rodiny bolo nutné mať väčšinou 90 hektolitrov. A 90 hektolitrov by znamenalo mať pôdu o veľkosti 25 hektárov. Lenže sa častokrát spomína, že priemerná veľkosť tej pôdy bola iba 10. Znamená, nebolo to tak jednoduché a ten ekonomický problém bol asi veľmi, veľmi, veľmi silný. Z obilovín sa pestovala hlavne jačmeň, kryté po grécky, pšenica, pýros. A píše sa o tom, že buď ten jačmeň a tá pšenica boli základom vôbec konzumovaných kalórií antického Gréka. Že toto vraj predstavovalo 75% kalórií, čo proste prijímali. Ovoz a žito nepoznali. No a pretože v tom Grécku tie pomery poľnohospodárske boli také ťažké, tak sa to obilie ako základná živina musela dovážať. No a dovážali to hlavne zo Sicílie alebo z oblasti Černého mora, Černomorie ako také. No a predávať obilie do zahraničia, no na to rýchlo zabudnite. To už zakázal Solon. Už som vám spomínal, pestovali vinič, olivy, figy, jablka, hrušky, koskové ovocie ako marhule, čerešne a slívky. Citrusy známe neboli. Kapusta, cesnak, cibula, uhorky, celer, šošovica. Proste toto a hlavne olivovníky a vinič podporoval hlavne Pisistratos. No a jak som spomenul, že zabudnite na vývoz obilia, podobne si spomínate, už som vám spomínal, pri archaickom Grécku, zákaz
vyvážať figy. No a na čo sa používal olivový olej? No samozrejme na varenie, na svietenie, aj mazanie tela ako základ kozmetiky. Vôbec vytrhnúť v Atenách olivovníky s koreňmi, tak to bol trestný čin. A ešte jednu vec. Spomeňte si, keď som vám spomínal na tom, jak vyzerala vojenská prísaha. A ten dotyčný človečik, ten Efebos, keď proste prísahal, že bude verný štátu a že bude za ňo bohate a dobre bojovať, tak ako svedkov volal olivovník, jačmeň, pšenicu, vinič a figovník. No, toto sú plodiny, ktoré neustále sprevádzali každého antického Gréka. Je jasné, že prosím vás, všetko to, ak sa dobre urodilo, Gréci nepovažovali iba za svoju dobrú činnosť, ale ako dar bohov. No, čo sa týka chovu dobytka, tak to bolo trošku problém. Kone sa hlavne chovali v Tesálii, lebo tam boli dobré pastviny. Mlieko, to znamená hlavne dobytok, krávy ako také bojoty. A v suchých oblastiach na mlieko slúžili hlavne kozy a ovce. Tí boli hlavní, dalo by sa povedať, že to bolo hlavný zdroj mlieka ako takého. A veľmi obľúbené boli aj prasce ako také. Bravčové mäso bolo veľmi, veľmi, veľmi obľúbené. Chovali aj husy a sliepky. Veľa sa venovali včelám, pretože jediným sladinom, čo teda poznali, bol med. No, niekedy si sladili aj mrkvou, no. Mali obrovský nedostatok dreva, to už som vám spomínal takisto. Muselo sa dovážať to drevo, hlavne z Makedónie a z tých oblastí severu, pretože oni si to v tých svojich domácich prostrediach, to znamená v Atike, všetko vyrúbali. No čo vám budem hovoriť? Za všetko, čo bolo dobré, ďakovali božstvám, lebo ono sa to teraz škola tak ma nespomína, ale Gréci vo všeobecnosti boli veľmi bohabojnou spoločnosťou. Každé dobré dielo a vôbec každú svoju činnosť začínali modlitbou k Bohom a samozrejme za všetko, čo sa podarilo Bohom, aj ďakovali. Jo, a aby sa vyhli pálave, lebo cez deň celkom slnečko pálilo, tak začali vstávať vždycky veľmi zavčasu. A vôbec v antike vstávať brzo ráno, skoro ráno, sa chápalo ako čnosť a znak činorodosti. Potom Rímania spomínajú krásnu vetičku Aurora, Musis, Amica. To znamená, zora je priateľkou múz. No oni to chápali hlavne pre intelektuálnu prácu, ale keď ste boli poľnohospodár, tak ste stávali takisto. Ja si pamätám, že keď som robil brigádnika na archeologickom výskume v Bulharsku, v Kabile, tak sme stávali brzo ráno, začali sme pracovať okolo 5, skončili sme do obeda, pretože sa nedalo vydržať na slnku. Potom bol akože pohov, voľno a dokončovali sme svoju prácu neskoro po obede, častokrát do noci. A teraz toto bola dedina, dúfam, že ste to dobre prijali. A poďme sa teraz pozrieť na to, jak vyzeralo mesto. Mesto je hlavne, prosím vás, stredisko remeselnej výroby a v prípade Grécka námorného obchodu. No a jednej a druhej veci sa venovali hlavne metojkovia. To už viete takisto, pretože metojkovia nemohli vlastniť pôdu. Znova, občanom ste vtedy, keď ste vlastníkom pôdy. No a prečo námorný obchod? To už takisto viete, pretože to je hornaté a keď by ste mali tlačiť vozík do kopca a potom spúšťať dolu, tak to radšej obídete a preplávate po mori. Ono vôbec, to remeslo je námezná a platená práca. A keď vy pracujete pre niekoho iného, tak podľa starého Gréka strácate tak svoju individuálnu slobodu. No a toto je poníženie. Toto Gréci toto oni neuznávali. Akákoľvek práca, za ktorú sa platí podľa antického Gréka, to je dobré akorát pre otroka. Mňa, slobodného Gréka, to ponižuje.
plnoprávny občan, to znamená ja, keď som vlastnil tú pôdu, ak som sa venoval nejakej práci, tak iba v prípade veľkej nutnosti. A tak som to musel robiť hlavne pre seba, nie pre spoločnosť. Manuálnou prácou ako takou, znova vám to zdôrazňujem, zámožný občan, vlastník pôdy pohrdal a trvalo to dlho až do stredoveku. Až kedysi v 9. storočí význam manuálnej práce vyzdvihol heslom Ora et labora Benediktín, svätý Benedikt z Anianu. Až tedy, v tom 8. 9. storočí, sme si začali viac vážiť, myslím, intelektuálne tú manuálnu prácu. Medzi tých remeselníkov, to znamená demiurgoi, to znamená v gréčtine pracujúci ľud pre verejnosť, sa tam nerátali iba remeselníci, ale aj umelci, lekári, všetky slobodné povolania, aj žobráci, to už viete, to som spomínal pri Homérovi, pretože my žobráci predsa nosíme šťastie. Sochy významných osobností poznáme, ale pokiaľ som si ja zistil v literatúre, neexistuje žiadna socha či malba akéhokoľvek výtvarného umelca. Nie. Iných áno, ale týchto obchod, hlavne dovoz obilia, to znamená ešte k tomu sa 2/3 obilia vôbec spotreby museli dovážať, potom kovov, dreva, otrokov, luxusu, z Indie vozili drahokamy a korene, z Afriky slonovinu, ktorú častokrát kombinovali so zlatom. Vývoz olivového oleja, áno, predaj ale ste mohli vyvážať. Vína, nádherné zdobenej keramiky a kvalitných textilných látok. To všetko je obchod. Niečo z toho už viete, lebo som vám to spomínal pri veľkej gréckej kolonizácii ako takej. A teraz k tým remeselníkom alebo manuálne pracujúcim. Napríklad medzi pracujúcimi na stavbe Erechtheionu, to je chrám na Aténskej Akropoli, zozname bolo nájsť 24 občanov, 42 metojkov, znamená cudzincov, a 20 otrokov. No, hovorí sa, že Perikles ten svoj problém nezamestnanosti Aténach v tom čase vyriešil stavbou Akropole. Vedel, že všeobecne prosperná činnosť a proste nezamestná tých ľudí a mal od nich pokoj. Metodikovia mohli vlastniť veľké remeselnické dielňa, tzv. ergastériai, a v ktorých ako robotníci, po grécky banausos, pôvodne toto bol termín pre remeselníka ako takého, pracovalo v tých ergastériai niekedy až 120 rokov. A vôbec, podľa Aristotela, otrok je v podstate oduševnelý nástroj. Okrem toho, že ste tu mali tých otrokov, ajte, zasa môj názor, odpuste mi to, otroka furt do tej práce musíte nutiť, pretože on tam sám nič toho neurobí. Iba vtedy, keď je nad ním nejaká ťažká ruka. Tak okrem týchto otrokov, tam veľmi medzi remeselníkmi panovala už aj špecializovaná práca. Poznáme dokonca špecializovaných obuvníkov, tzv. skýtejs. Niektorí krajali iba kožu, niektorí šili iba pánske alebo dámske topánky. Proste tá špecializácia už existovala v čase proste klasického Grécka. No zabudnite na to, že by existovali nejaké pracovné podmienky. Vôbec nie. Najvýznamnejšími zákony, ak som nepovedal zákony, tak toto zákony o pracovných podmienkach. Najvýznamnejšími remeslami boli hrnčiarstvo. Tam sa používal už nohami poháňaný hrnčiarsky kruh, spracovanie vlny a kovov. Viete, že tie streborné bane v Laurionu, ktoré som už mockrát spomínal, boli majetkom štátu. A štát ich proste prenajímal koncesionárom na 3 až na 10 rokov a oni potom museli odvádzať štátu asi 4% celého výnosu. No, baníci to boli predovšetkým otroci, ktorých tu bolo až niekoľko tisíc. Na Cypre sa dobývalo železo, na Euboji, to je ten ostrov
na východ od Atén a meď. Meď podobne na Chalkidiki, to zasa znamená severné Grécko. Pangaionu, zasa na sever, zlato. Z výnimkou veľkých stavieb sa mzda nevyplácala každý deň. Ale keď ste boli na registrovaní, tak proste áno, tam ste dostali mzdu každý deň, ale ináč nie. Ale až keď sa skončili celúčičký úkol. Fú, niekedy by som si to želal aj dneska. Odpustite mi to, keď vidím, že sa cesta opravuje niekoľko mesiacov a má dĺžku niekoľko 100 metrov, tak nechápem pre pána Jána, jak to môže tak dlho trvať. Na štátnych stavbách, no to už som teraz spomínal, prepáčte, chcel som to povedať inak. Na štátnych stavbách denná mzda, bola 1 drachma, znamená 4,36 gramov striebra. A úplne bolo jedno, či ste metojkos, alebo občan. Ja viem, že teraz toto je veľmi nepresné a vôbec by to nemalo byť, ale predsa len. Keby sme zobrali tú cenu, alebo tú cenu striebra k roku 2024, tak proste tých 4,46 gramov striebra by bolo asi $5,12. To znamená, moc si nezarobil. Špecializovaní stavební robotníci ale mohli dostať až 5 drachiem, znamená 5x5, $25. Uvádza sa, že ale z tej dennej mzdy 1 drachma, z dennej mzdy 1 drachmy ako takej, 78% išlo na stravu, 19% išlo na šatstvo a zvyšok 3% na to iné. Na to, aby ste prežili a mohli si kúpiť niečo k jedlu, museli ste mať denne aspoň 3 oboly. Keď sa to preráta na striebro, to znamená 2,8 gramov striebra. Šatstvo pre muža i ženu vás ročne stálo asi 40 drachiem. Pre dieťa 10 drachiem a na to rôzne vám ostalo 8 drachiem. Takže ročný príjem pre rodinu s 3 deťmi musel byť, tak ako som to vyrátal, a určite špatne som to vyrátal, ale zhruba som to možno trefil, minimálne asi takýto. Na jedlo jeden dospelý musel ročne zarobiť asi 200 drachiem. Dieťa 100. Celkom teda musel ročne zarobiť ten dotyčný 700 drachiem. Plus šaty, ktoré zaplatil, to znamená, ročne by mal zarobiť okolo 800-900 drachiem na to, aby proste mohol prežiť. Mesačne vraj to malo byť okolo 75. Ale už som čítal aj údaj, že to stačilo iba 15. No neviem. Otrok stal 100-200 drachiem. Špeciálny otrok, remeselník 300-400. Takže keď z toho vám plyne, že otroka si mohol dovoliť iba niekto veľmi tak si lepšie situovaný minimálne. No. Dovolenka neexistovala. Ale zasa ste tu mali 60 sviatkov a keď sa svetí, no tak je voľno. Mestský malobchod bol v rukách rolníkov a remeselníkov, ktorí proste sústreďovali svoju činnosť na Agoru. Agora, to je to námestie, centrum všetkého mestského života. Tu nielen boli tie obchodíky, ale tu boli aj úrady, chrámy, zastrešené stĺporadia, aby na vás nepálilo slnko. Tam, v tom stĺporadí ste mali tie obchodíky. Tam sa motali všelijakí páni, ktorí debatili o čomkoľvek, čo ich proste napadlo a tak ďalej a tak ďalej. Tu sa na Agore obchoduje, reční, prechádzajú sa tu, znova to spomeniem, filozofii, alebo iba tak debatíte. Muži sú na Agore. Tam je centrum vášho života. Na kvalitu toho všetkého tovaru dohľadali špeciálni úradníci, ktorým sa hovorilo agoranomoi. Ale samozrejme, aby tam náhodou niekto neporušoval aj veci, čo sa týka miera váh, tak ste tu mali metronomoj. A keby ste náhodou šídili, čo sa týka obilia,
tak ste mali špeciálnych úradníkov, ktorí sa volali Sitofilakes. Znamená, všetko sa sústredovalo na agoru mužského života alebo v starovekých Aténach. Ale dokonca tu na agore ste si mohli zaostať aj prácu. Tu boli ľudia, ktorí ponúkali prácu a vy ste sa mohli nechať zamestnať. No a to ste sa mohli zamestnať na deň, na viac dní, najať sa na prácu aj za určitú sumu. Proste tu sa žije proste. No, idete na agoru skoro ráno, väčšinou končíte tú činnosť na agore okolo pár minút alebo kúštiniek po obede a potom po obede máte odpočinok, chodievate cvičiť, idete do gymnázií cvičiť alebo proste večer na zábavách. Potom vám ešte neskôršie niečo poviem. Tu na agore boli aj banky. Tu ste si mohli uložiť aj drahé predmety alebo si uložiť peniaze alebo zmeniť tie peniaze. Dokonca ste si mohli na 12% úrok aj požičať. No, viete už, že peniaze ako také vznikli v Lídii a aká bola atická sústava mincí, poznáte takisto. Iba vám to pripomeniem. Drachma. Pred chvíľkou som o nej rozprával. Tá drachma obsahovala 6 obolov. Jeden obol 0,72 gramov striebra. Boli aj diobolos, to znamená 2 drachmy 1,44 a aj násobky drachmy, teda prepáčte, ako to som išiel dole od drachmy, ale viac ako drachma. Didrachma, tetradrachma, dekadrachma, 100 drachem bola jedna mína, no a 60 mín, jeden talent, to znamená 6000 drachem. Ten obol sa ešte delil na menšie časti, na mediáky. Jeden obol obsahoval väčšinou 8 mediákov, tzv. Chalkoj. Ak atenská drachma mala na rubu vyrazenú sovu, spomínal už som vám to kedysi, tak korintský strieborný statér, to je mal v kurze zhruba 1 statér, 2 atenské drachmy, okrídleného koňa Pegasa. Každé mesto si v podstate razilo svoje mince. To znamená, že na tých agorách ste sa automaticky stretávali s peňazomencami, ktorým sa hovorilo trapezitaj. No a za určitý poplatok, tak ako dneska, change, ste si mohli peniaze vymeniť. A je úplne jasné, že tí, ktorí tie peniaze menili, mohli často veľmi zbohatnúť. A čo sa týka ešte toho normálneho života, tak z dĺžkových jednotiek vám treba, poviem, jednu dlaň, palejse, to bola asi zhruba 74 mm, jednu stopu, po grecky pús, zhruba 30 cm, jeden atický stadión, to znamená 600 stôp, čo bolo asi 177 metrov, ale olympský, to bolo 192, spoločných aspoň jeden pletron, to bolo 876 metrov štvorcových, objemových tekutých, jeden chús, to boli 3 litre, hémichús, 1,5 a pre sypky aj tekutý tovar, moja obľúbená grécka a latinská miera, objemová 1 hémina, čo bolo 0,2729 litra. A prečo obľúbená? Ešte som vám to nespomínal, ale mojím takou obľúbenou témou je stredovek a hlavne mníšsky stredovek. A mnísi benediktíni mali povolené piť denne 1 héminu vína. Znamená 0,27 denne 1 tretinkovú flašku vínka, keby v tom čase boli flašky, mohli vypiť. No, takže toto bolo, čo sa týka agory. Ako merali čas, dôležitá vec. Proste žili podľa rytmu prírody a v uzavretom kruhu, v kolobehu času. Pamätajte si, už som vám to kedysi dávno spomínal pri filozofii dejín. Gréci sú v jednom jedinom obrovitánskom kruhu. Ten jednosmerný vývoj, to je až starý zákon Židia. Nepotrebovali presne vedieť, koľko je hodín. To ich vôbec nezaujímalo. Oni proste vedeli, že je deň, začína ráno alebo noc. Grécky kalendárny deň
vždycky začínal večer a končil večerom. Od večera do večera. My sme to v cirkevnom roku v podstate my kresťania zdedili. Preto máme napríklad Veľkú noc od soboty, teda Veľká noc ako sviatok skriesenia nášho Pána, od večera v sobotu do večera nedeľa. Makedónčania ovšem začínali deň od rána do rána a Rímania, tak ako dneska my, od polnoci do polnoci. Takisto už som vám to spomínal. Dlhý časový úsek sa meral slnečnými hodinami. Menšie, pokiaľ ste chceli niečo tak ste na to mali buď vodné hodiny. Klepsydra, pardon. Klepto je po grecky tajne, konám, a hydor, voda. To je ako keby som kradol tú vodu. Tá klepsydra, väčšinou to bolo hlinený valček, na jednom konci zakončený kuželom, ktorým na dno do toho valčeka padala voda. Od 3. storočia bol na tom na hladine plavák s panáčikom, ktorý potom mohol ukazovať, koľko je hodín. Predstavte si valček, voda, kvapka do toho voda, na tom je ešte panáčik na tom plavá. A jak sa zvyšuje tá voda ako taká, tak ukazuje, koľko je asi zhruba hodín. No, keď som vám toľko rozprával o tej agore, tak keby ste chceli povedať, že je poledne, tak ste povedali ako správny Atenčan, doba plnej agory. Znamená, okolo poledna je agora preplnená. Znamená, od 10. do 12. hodiny zhruba. Tam je plné námestie ľudu. Jo, každé mesto malo svoj kalendár. A všetko, čo sa stalo, väčšinou v tom meste sa datovalo podľa mena úradujúceho predstaviteľa. Až Tukydides začal písať všetky udalosti v časovom poriadku podľa jednotlivých období letných a zimných. Keby ste čítali jeho Peloponéskú vojnu, tak on tam má od jary do zimy. Na jar toho a toho kvázi obdobia pokračuje to a to. Bol tak prvý, ktorý historické udalosti nejakým spôsobom opisoval súvislo a presne rok za rokom. To znamená, stal sa Tukydides tým, jak pracoval, zakladateľom vedeckého dejepisectva. Jeho súčasníkom, to znamená v tom 5. storočí, bol Hippias z Elidy, filozof a matematik, ktorý ako prvý určil rok 776, rok prvej olympiády. Jo, pamätám si, že keď som vám rozprával o archaickej Sparte, tak som vám tam uviedol, že ten prvý rok olympiády uviedol Aristoteles. Pomýlil som sa, prosím vás. Odpuste mi to, prepáčte. Bol to Hippias z Elidy. V 4. storočí potom žil sicílsky historik Timaios Stavromenia, ktorý začal grécku históriu podľa tej prvej olympiády aj datovať. Znamená, rok prvej olympiády Hippias Elidy a ten, ktorý to uviedol do praxe ako datáciu gréckej histórie, je Timaios Stavromenia. A tak sa datovalo podľa tých olympiád až do rímskeho cisára Teodócia. To je rok okolo roku 400 po Kristovi, ale to je fakt iba okolo. Tam prebiehala 294. olympiáda. A rátať roky olympiády je veľmi jednoduché. Ja som to raz skúsil dať na písomku z dejepisu, no ale nedopadlo to nejak moc dobre, pretože, neviem, asi som to špatne vysvetlil. Stačí, keď si budete pamätať prvý rok danej olympiády. Napríklad, bitka pri Salamíne bolo v roku 480. Jak vy rátate olympiádu? 776 bez 480 rovná sa 296. A 296 rovno 4 je 74. Znamená rok 70, teda to číslo 74 je prvý rok 75. olympiády. Spätne prepočítavať olympijské éry na náš letopočet takisto. Číslo olympijských hier vynásobíte 4 a výsledok odrácate od 780. Nič zložitého. No ale robí to problém.
Na počiatku sa kalendár riadil 12 lunárnymi mesiacmi a tie mali striedavo 29 alebo 30 dní. Rok teda mal iba 354 dní, čo je 11 dní menej ako rok slnečný. Preto sa po každých 2 lunárnych rokoch vkladal ešte špeciálny 13. mesiac, ktorý mal 30 rokov. A neskôr bol zavedený dokonca 8-ročný cyklus. Mesiace boli venované alebo pomenované podľa jednotlivých bohov či náboženských sviatkov a s našimi nemajú absolútne nič spoločné. Atický kalendárny rok začínal uprostred nášho júla. Mesiac, ktorý sa volal Hekatambaion. A posledný bol môj mesiac, jún, Skiroforion. December, napríklad Poseidonion, a január, kedy sa sobášilo, mesiac sobášov, Gamelion. A rodinný život. Niečo sa vám o ňom už povedal, keď som vám rozprával o občianstve i výchove v Sparte i Aténach, tak len malé zopakovanie. Gréci si život mužskej spoločnosti presne delili na obdobie. Muž ako dieťa, dospievajúci, zrelý muž a starec. Je úplne jasné, že rodina je základná spoločenská jednotka, niečo ako malá sociálna a náboženská bunka, grécky oikos. A väčšinou vzniká sobášom, grécky gamos. A gamos mal presne určený rituál. Aristoteles v svojej politike odporúča, aby sa dievčatá vydávali v svojich 18 rokoch a muži až keď majú 37. Lenže normálne sa dievčatá vydávali 15-ročné a chlapci už okolo 20-ročných. Ženicha svojej dcérke vyberal vždycky otec, lebo otec je pánom dcérky, Kyrios. Pripravoval jej veno, ktorého súčasťou musel byť vždycky, výlučne, ženský nástroj, zrkadielko. Spomeňte si na to, keď som vám rozprával, ako sa označuje v biológii ženské pohlavie. No zrkadielkom. To je to kolečko s tým krížikom dolu. Pred sobášom potom otec s ženichom uzatvoril ústnu sobášnú zmluvu, engiesis. A dievča predvečer sobáša na znamení konca svojho detstva obetovalo svoje hračky bohyni Artemis. Všetko končí s detstvom. Rituálne sa okúpalo vo svojej špeciálnej vode z posvetného prameňa Kalioroje, donesené nádobe zvaná Lautroforos. Tá nádoba potom dlho bola tak trošinku ako ozdobný moment vtedajších domov. Potom sa oblieklo do bielého, jak dneska, zahľadilo sa do závoje, ako dneska, a na hlavu si dala venec, ako dneska. Následovala obeta bohom a v dome nevestincovho otca, znamená u otca, bola svadebná hostina. A hostia sa tam zabávali oddelenie od seba. Mladúcha sedela s ostatnými ženami, prijímala darčeky a otec jej dával najavo, že opúšťa rodinný krb a rozdávajú ženichovi ekdosis. Tam ešte ženich nebol. A až večer sa stretla s ženichom a často ho videla vôbec poprvýkrát. A z prievodia zaspevu piesní k bohu sobášom si ju na voze odviezol ženich domov. Tam ju privítala pri dverách mamička ženicha, to znamená svokra. Hovorí sa, že nápravu toho voza, v ktorom viezol on si svoju nevestu, spálili, aby dali neveste najavo, že niet cesty späť. Došla si? Tak tu budeš. Potom nevesta zjedla granátové jablčko, symbol plodnosti, a za veselého házania orechov, sladkosti a ovocia, to je jedno aké, sušené figy napríklad, si ju ženich cez prach domu preniesol dnu, kde za bujného vesela vstúpili do sobášnej komnaty.
Koľko vecí nám z toho ešte ostáva? No, spomeňte si, jak vyzerajú častokrát naše sobáše, myslím, tradičné. No, tým sobášom dostala nevesta teraz, alebo tá mladá žena, nového pána. Týrios už nebol otec, ale jej manžel. Atenčan sa oženil vždycky hlavne preto, aby si založil rodinu. Aby mal mužského potomka, pokračovateľa rodu. A ten, aby vykonával okrem iného tie isté obrady ako on, ako otec. A nezabúdajte znova, Atenčan bol veľmi bohabojný, to znamená, každá rodina má svojich bohov častokrát a rituály. Žena žila v svojej časti domu, zvanej Ginaikeon, a je tu len preto, aby udržiavala dom. Žena fakt vážne je ženou preto, aby udržiavala dom, domácnosť, organizovala prácu služobníctva a otrokov. Je to pani domu, despojna grécky. Nemá politické práva a naozaj svojmu mužovi podlieha. Napríklad, on sa s ňou môže kedykoľvek, bez veľkých problémov, bez udania dôvodu, rozviesť. Ale musel by vrátiť veno otcovi. A keď sa rozvádzal, keď sa manželka dopustila cudzoložstva, no keď by sa nerozvedol, tak mu podľa aténskych zákonov hrozí strata občianskych práv, tzv. Atímia. Alebo keď bola žena neplodná. A každý občan sa tej atímie veľmi, veľmi bál. Takže keď som načapal svoju manželku, že mi je neverná, musel som sa rozviesť. Rozvody boli ale zriedkavé, to je pravda. A o rozvod mohla požiadať aj žena. Ale iba cez najvyššie predstavenie klasický Aten cez archonta. Manželko, ešte znova to zopakujem, jej povinnosťou bolo starať sa o domácnosť a pre mňa dosť nepríjemné, neustále u seba nosila kľúče. Ona je tá kľúčiarka domácnosti. Bohužiaľ nosila kľúče od pivnice, kde bolo uskladnené víno, čo by mi asi ako atenskému občanovi radosť veľmi nerobila. Dohľadala na dediny, teda, nebudeme to komentovať radšej, a ona spravovala rodinné financie. Prepáčte, že som sa do toho tak trošinku teraz zamotal, no toto presne je moje manželstvo. No, moja žena riadi financie, ona je bankárka. Podľa Xenofonta má manželka, žena, pracovať ako včelička v úli, tkať, spracovávať vlnu, udržiavať oheň, nosiť vodu z fontán, proste byť vo všetkom perfektná, pritom zdržanlivá, udržiavať poriadok, pretože nič nie je pre ľudí také užitočné a také dobré ako poriadok. Píše Xenofón v svojej práci o prosperujúcej domácnosti. Vôbec toto dielo sa chápe ako prvé dielo o podnikateľskej etike. Atenčania si už jen najviac cenili cudnosť, sofrosine, po ktorou sa chápala aj rozumnosť, umiernenosť a stav zdravej mysle. Pozrite, tá žena nemala byť iba pracovitá, ale mala byť aj rozumná, umiernená a proste mala mať zdravú mysel. Hurá! Čnostná žena vychádzala z domu málo, zriedka. Často vtedy, keď išla prevodu alebo náboženské slávnosti. Ale inak, prosím vás, stará literatúra hovorí, že to bolo s tou ženou veľmi špatné, keď bola vedená tým svojim kýrom, to znamená pánom. Ale nie až tak hrozné to nebolo. Ona sa mohla pohybovať celkom fajn, voľne, bez nejakých veľkých problémov. Staršia literatúra uvádza, že mohla von, iba keď tam bol nad ňou nejaký dohľad. Otrokyňa, alebo nejaký ešte blízky. Platilo, ale to zasa je pravda, že platilo, že ulica, to je iba pre ľahkú ženu. Ako také. Nebudem to, viete, čo tým jemno naznačujem dodnes, to tak pri tom termíne je. Nákupy na Agore, keď sa ma opýtate, či nakupovala, tak nenakupovala, lebo už som vám to spomínal, nákupy na Agore obstarával manžel
prípadne manželom určený otrok. Do Peloponeskej vojny boli manželstvá väčšinou pevné. Vzhľadom na to, čo som vám spomínal, Peloponeská vojna, ten mor a množstvo takýchto vecí, sa trošinku tie pomery uvoľnili a potom museli vzniknúť úradníci, ktorí sa volali gynaekonomos, ktorí sa starali o správanie žien, dohľadali na to, či tie ženy nežijú príliš prepichovo. A dokonca vznikli aj astronómovia, ktorí robili mravnostný dohľad nad životom kurtizán a tanečníc. Je jasné, jak to, čo vám rozprával o mestských ženách, tak vidičanky, ktoré museli pracovať na poli, mali v podstate väčšiu voľnosť. Všeobecne mali muži veľkú sexuálnu slobodu, mali svoje konkubíny, mohli mať hetéry a rozčovať nevestince, ženičky moc nie. A vôbec, bežná prostitútka, ktorých bolo takisto, hetéraj to boli vzdelané prostitútky, to boli proste niečo na kláse. Ale boli aj také tie menej vzdelané, bežné prostitútky, ktorým sa hovorilo porné. No, súčasťou rodín boli deti. Ako som vám už pred chvíľočkou povedal, muž sa žení preto, aby mal mužského potomka. Lebo iba muž môže dediť. Žena a dcera, to nemali to právo. A ak má syna, získa istotu, že sa oňho nikto, keď bude starý, postará. No a že sa musíte o svojich starcov starať, už kedysi písal Solón, a kto to zanedbal, starosť o svojich starých rodičov, tak mohol prísť od času ich občanských práv. To je tá hrozná atýmia. Museli mu, teda ja som musel, keď som mal otca, starať sa o ňoho ako takého, geroboskia, ja som to teraz preskočil, a zajistiť im výživu, gerotrofia. Takže keď som chcel dieťa, tak som chcel hlavne syna. Keď sa narodila dcerka, dobre, ale ten syn je lepší. Ak mal otec pochybnosti, či to dieťa, ktoré sa narodilo, je jeho, mohol to dieťa odvrhnúť. Povolené boli aj potraty. Vyhnanie plodu z tela matky spomína pri opise života Lykurga už Plutarchos. Pripúšťal potrat aj Platón a ako prostriedok na obmedzenie počtu detí v rodine aj Aristoteles. Ten píše, že potrat je možný dříve, než by plod začal pociťovať a byl oživen. To je Politike, knižka 7, kapitola 16. To znamená, môžete urobiť potrat skôr, ako by bol plod obdarený dušou. To je obecným princípom života. Vždyť duše je jakoby počátek živých bytostí. To sa Aristoteles napísal v práci o duši, je to v knižke 1, kapitola 1. A nedá mi, aby som to nespomenul ešte bližšie. Podľa Aristotela duša nevstupuje do plodu v okamihu počatia, ale až po určitom čase. Do mužského po zhruba 40 dňoch a do ženského tela až po 90. To zasa má o vzniku, v práci o vzniku živočichu, knižka 2, kapitola 3. Ľudský plod je predtým, ako do ňoho vstúpi duša, iba živou bytosťou v potencii, znamená možnosti. Nie plne rozvinutý človek. Ale ak má už plod dušu, tak je potrat podľa Aristotela nepripustný. Navyše, s každým potratom musel súhlasiť aj manžel. A preto, pretože to boli problémy, tak sa častejšie praktizovalo odkladanie nechcených detí. Hlavne dievčat. U Aristotela som si prečítal toto. Řád mravu zakazuje odkladať novorozeniata.
Znamená, áno, bolo to časté, ale zase Aristoteles bol aj proti tomu. Odloženého dieťaťa sa mohol niekto ujať a vychovať si ho ako otroka. Otec, znova sa vrátim do tej rodiny, otec musel uznať dieťa ako vlastné, to znamená musel ho dvihnúť na ruky, a po 5 dňoch po narodení prebiehal potom špeciálny obrad zvaný amfidrómia, preloženie prijateľ do rodiny, keď najskôr som ho ja ako otec zobral na ruky, rozdal som ho žene a žena s ním obchádzala rodinný krb. A teprve po niekoľkých dňoch bábo dostala meno. A potom už odložené byť nemohlo. Ak má bábätko meno, koniec, už je súčasťou rodiny. Rodné mená dostávali chlapci väčšinou po detkovi, dievčatá po mame, starej mame, no a deti ako také, trošku viac nevyrástli, žili s mamou v tom Ginajkeju, ešte o tom sa budeme rozprávať. Sedeli na detských hlinených stoličkách, tie mali funkciu aj nočníka, tak si predstavte nočník, ktorý je na vysokých nožičkách a tam sedí babe, ktoré môže sem tam až urobiť túto potrebu doňho. Ak malo 3 roky, tak prestalo byť nemluvňatom, to znamená 3-ročný, a oslávilo sa slávnosťou, ktorá sa volala antestéria, slávnosti jary. To boli slávnosti kvetov a mladého vínka. Už viete, že Atenčania boli neustále v rodine a potom boli vychovávaní. A Spartania, keď už mali 6 rokov, po 6 rokoch odskázali do tých štátnych kasární ako tak. No a tam sa o nich Spartania starali v podstate celý život. Detská sa hrali tak ako dnes. Mali veľa hračiek, chlapci mali vozíčky, vojáčikov, dievčatá bábiky, pohyblivé končatiny úplne normálne. Poznalo sa bábkové divadlo, nevrosposta, hry s kockami a strgalovej, kľudne. Házali si rôzne loptičky. Tie loptové hry hrali aj dospelí, dokonca sa vraj hovorí o tom, že poznali niečo ako pozemný hokej. Kto vie, možno. Hrali sa guličky s orechami, to znamená, házali sa orechy, poznali jojo, hojdali sa na hojdačkách, petavron, púšťali drakov, obľúbovali hry s domácimi zvieratkami, hlavne sa hrali s obsami a stákmi. To moc nechápem, jak sa mohli hrať stákmi, ale prosím. Malým sa rozprávali rozprávky. Strašilo sa vlkom či strašiakmi ako Amfito alebo Mormo a podobne. Tomu vzdelaniu sa budem venovať ešte ďalej v inom podcaste. A o športe vám budem hovoriť o chvíľočku. Často sa spomína aj homosexualita. No ale aj keď existuje, nie je považovaná za normálny jav. Láska medzi starším mužom, erastes, a dospievajúcim chlapcom, eromenos, je skôr duchovného rázu. Už poznáte ale verše Solona i problém Hyparcha a Hypia. Píše sa, že grécka homosexualita mala vojenský pôvod. No. Sexuálna túžba dospelých po krásnych chlapcoch a devčatách, paiderasteia, pais je chlapec, erastes, milovník, sa považovala za normálnu. S tým súhlasili Platón, veď aj Apolón bol zamilovaný do krásneho Hyakinta. Nenormálny bol ale sex medzi dvomi dospelými mužmi. Taký sex medzi dospelými mužmi, homosexuálny, bol terčom posmechu. A spoločnosť ich nazývala Aristofanovým termínom Euryproktos, čo je v preklade široká riť. A ten, ktorý bol v tom sexe, ten pasívny, bol nazvaný patetikos. Úplne sa pohrdalo mužskými prostitútmi, tzv. Kinaidoi, ktorí mali ženštilé rysy, hovorili tenkým hlasom, nosili ženský odev, vlasy, ozdoby, parfumovali sa a pohybovali sa ako ženy. No proste Kinaidoi, keď si čítate Aristofana, no tak to koniec, to neprichádza do úvahy. Jo, termín lesbičky. Ten nesedí.
Ono totiž termín lesba vznikol až po prvej svetovej vojne. A starogrécky termín lesbiazein znamenal aktivitu žien, keď ženy poskytovali mužom orálny sex. Na lesbu žila Sapfo, ktorá v svojej poézii vyjadrovala náklon k rovnakému pohlaviu. Tak asi preto je tento ostrov každoročne lesbičkami tak často navštevovaný. A ešte k tomu, Alexander III. Veľký bol bisexuál, ale antickým Grékom svojou bledou a oholnou tvárou pripomínal trošku proste ženu. Svetlá pokožka bola predsa znakom žien a znakom mužom bola dlhá brada a on bol oholený. Je o ňom známe, o Alexandrovi, že mal homosexuálny vzťah so svojím starším priateľom Hefajstionom, už som vám to spomínal. Tam bol ako ten podriadený a zasa vo vzťahu k svojmu perskému milencovi Bagovovi zase dominantný. Ja vám veľmi pekne ďakujem a ďalej o voľnom čase dospelých a o tom, jak sa zdobili, a tak vám poviem na budúce. Prajem vám všetko najlepšie. Dovidenia.